Ahojte, v tomto videu si ukážeme tento viacúčelový kempingový ventilátor, ktorý môžeme použiť nielen pri kempingu a rybarčení, ale aj v domácnosti. Predáva sa v rôznych prevedeniach a farbách a viete si ho zakúpiť na tému už do 30 eur. Dnes si ukážeme konkrétne model F6 s kapacitou batérií 20 000 mAh. Balenie obsahuje návod na použitie, ktoré je aj v českom jazyku, kábel USB na nabíjanie typu C a samozrejme ventilátor s diaľkovým ovládačom. Medzi jeho najväčšie výhody patrí to, že je bezkablový a má batériu s vysokou kapacitou, takže ho môžete vziať kdekoľvek a poslúži vám aj niekoľko dní. S jeho rozmermi a váhou je celkom ľahký a skladný. Obsahuje svetlo, takže si viete dobre osvetliť priestor napríklad v bivaku, na lovnom mieste alebo aj v izbe. Ďalej obsahuje ovládač, takže si ho môžete vypnúť a zapnúť a obsluhovať na diaľku bez toho, aby ste zbytočne vstávali napríklad z postele alebo stolička. A v neposlednom rade vám vie poslúžiť aj ako nabíjačka na mobil alebo rybárske svetlo. Čo sa týka nabíjania ventilátora, tak pri použití správneho typu nabíjačky to máte nabité do 4,5 hodiny. Na vrchu ventilátora sa nachádza takýto úchop pre lepšie prenášanie. A na spodnej strane je zasa takýto hák na zavesenie napríklad pod dážnik či do bivaku. Ako môžete vidieť, má otočnú hlavu a to až do 270 stupňov, takže si ho viete nastaviť svojim potrebám. Ovláda sa veľmi jednoducho a má tieto funkcie. Ventilátor, ktorý má 4 úrovne rýchlosti otáčok. Svetlo, ktoré má 3 úrovne osvetlenia. Otáčanie v 90 a 45 stupňovom uhle. Časovač v rozmedzi 1, 2, 4 a 8 hodín. Nočný režim, vypnutie a zapnutie osvetlenia na ovládacom paneli. A ukazovateľ stavu batérie rozdelený na 4 úrovne v percentách. Všetky tieto funkcie si viete nastavovať aj s diaľkovým ovládačom, čo je veľmi pohodlné. Ako môžete vidieť, tak s týmto ventilátorom som natoľko spokojný, že som si zaobstaral ďalší a pre svojich blízkych ďalšie 3, keďže sa skvelo hodí ako darček, a to nielen pre rybára.